Ahojte kamaráti pri novej časti Doors. A som tu zase s mojim bratrancom. Ahojte! Aj on ide natáčať. Dajte like a odber. Ahojte kamaráti pri novom videi z Dore. Tu môj bratranec. Ahoj David. Ahoj. Aj on natáča, tak sa nevidíte. Poď za mňou. Aha, kopírant. Dobre, poď za mňou. Ale kde ste to? Bože. Áno, vidím. Tak poďme traja, poď sem. Pôjdeme traja možno, poď. Sme traja. Pôjdem ja prvý, alebo ty, lebo ja to veľmi dobre poznám. Tak ty. Napíšte do komentárov, že či mám takéto časti natáčať Doors. Viac. To je jedno, komu to napíšete, mňa alebo Alexovi. A zdieľajte ma, ja som Alex2323. On je... A David 2323. Ďakujem za 100 odberateľov a mám už 104. Choď pre kľúča tam. Jaj, on chcel ísť, bože, mali sme len my dvaja hrať, ní. Bože, on tam je ešte, to nevie hrať, ten. Ten či ten? Počkaj, kľúč. Mám ho. Nemám. A prvé musíme hľadať kľúč. Chápeš? Nemám. A koľká je časť? Mám. 3. Mám. Ale chápeš? Len 3 už kľúč, chápeš tomu? Však to sme mali predtým. Kúkni, kde je ten noob. On nie... Počkaj, hra, počkaj. On kde je? Niekde zabudol sa. Nevie hrať. Však. On sa aj zasekol niekde. On sa zabudol isto. Čakaj, idem prvý, lebo toto bude horšie. Sedem. Oko, otoč sa. Chrbtom. Ten debil. No už nie oko, lebo som to prešiel. Ten debil, ten sa neotočí. Bože, on nejde. David? Pomoc! Ja som... Čo sa stalo? Čo? Ja len žijem. Tento noob, ja len žijem teraz. Ja som z vás tu najlepší. Aspoň, ty si aspoň utekal, ale on... Len ja som. Trinásť. Ešte nič nedávaj. Kúkaj sa radšej na mňa. Má. To koľkokrát ide to strašidlo? Chápeš? Osemnáct. Nie. Teraz kam? Choď tam. Koľkatka je teraz? Neviem. 19. Ja potrebujem ísť do 20. Tam je 19. Tam je 20 rovno. Ja to šuplíky. Jedna. Dva. Tu sa nedá žiadnych. Ty očúval. To je pekné. Rýchlo! To čo bolo? Preboha, ja som to videl.
To by ty ma môžeš zachrániť. 28 už neviem. Nie, toto. Toto neznášam. Tu je bludisko. Joj. Počul si to? Mám. Teraz ako von. A idem von. Dobre. Dvadsaťdeväť. Zasa. Chápeš? Prečo ešte teraz? Nie. Už to skončí? Mám. Ako ďaleko som. Rigo! Ty si to videl? Ja sa otvorili dvere. 33. Joj. O nie, oči. Nie, oči. To bude to strašidlo, ktoré sa nikdy nedá prejsť. To ťa naháňa tak. Oči. Oči. No a teraz kam? Teraz kam? Tam alebo tam? Chápeš? Ľudia, idem sa zabiť, aby som hral s ním. Musím ísť pod postele čo najdlhšie tam. Tak toto je nuda však. On sa blíži. Ja sa neviem sama sa zabiť. Takže skriňa ma zabije. Vieš, prečo som sa musel dať? Ľudia, ideme hrať druhé kolo. Áno. Ideme na to len my dvaja. A tak budeš počuť, takže to už ide, tak sa skry do skrini. Dobre? Ale keď tam nebola?
Albo pod postiel. Teraz bym ja preknął. Już to idzie? Nie. Idem ja radšej prvý, lebo teba to zabije. A rýchlo ty budeš počuť. Deadpool, zachráň ma. Deadpool, Sonic. Jejda. Co je? Vidí. Nevidím ťa. Vidím. No, tam treba kľúčik. Do prdele. Ja som videl, čo... Nemusíš. Vonka. Vonka Dole. choď. Vonka. Nevidím. Pre kľúč. Tu je kľúč. Mám ho. Kde sú Otvor dver. Štrnác. Rýchlo. Dobre, si sa skryl. Ja to zabilo. Môžeme ísť? Áno. Sleduj ma. Nie. Ľudia, o minútu budem končiť. Musím. Ľudia, a čo budeme teraz točiť? Možno tak toto natočíme. Obi. Môže byť. Toto dám na YouTube. Toto čo je, David? Čo? Nič, to nechaj tak. Stále nemám nájsť kľúčik. Ahojte ľudia, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a... Like! Like, to je jedno.
ty hovoríš, že... Ahojte ľudia.